Takže, ja som sa dozvedela, že včely žijú v takýchto domčekoch. Takže, vývoj včely trvá 21 dní a život včely medonosnej trvá 6 týždňov, ale len cez leto. Potom, včelia matka kladie dvojaké vajíčka, oplodnené a neoplodnené. Z oplodneného je včela a z neoplodneného je trúd. Z medu a zo včelích plástov sa vyrábajú aj rôzne výrobky. To je napríklad sviečky. Včela má 6 nôh, 2 krídla, telo pokryté chlpkami a jedno žihadlo a má veľmi zložité oči. Keď včela niekoho pichne, tak žihadlo aj tam zostane a vybere aj všetky vnútornosti a ona zomrie.